Takže čuško lidi, ja vás vítam na našom novom kanáli FKM ulica. Budeme natáčať futbalové challenge. Ja som Mišiňo. Ešte ja sa pridávam. Toto je Viktor a toto je Jurino. Ďuďko. A ja za kamerou. Za kamerou Jarino. Takže to také futbalové challenge, možno niekedy zápasy 2v2, alebo jak sa nám podarí. Takže prvá challenge na tomto kanáli bude, že budeme kopať penalty. Poď kameraman za mňou. No daj Viktor. Budeme proste kopať penalty. Niekto bude brániť, napríklad Viktor. Ja dám teraz penaltu. Keby ja dám, tak napríklad Jurino ide za mňou a on musí dať, ale keď nedám, tak nemusí dať. Rozumeno. Rozumeno. Takže ideme na to. Takže prvý je Mišiňo v bráne. Začína Viktor, potom Jurino a potom ja. Takže ideš Viktor. Jaký mám sesky? Pekne je. Dám? Nie, milión. Opa. Opa. No ideš Jurino. Poď Jurino, ale nie je silné. Aha. To mohol byť. Ale sem natáčaj. Joj, ty kokoza. Nebolo nič. Zatiaľ nikto nevypadol, chlapci. Ideš Viktor. Ide Viktor, no poď. Dal sa práve. Opa. On to dal. Jurino. No poď Jurino. No takže ide Jarino. Musím dať kámo. Viktor, ideš. Viktor, keď teraz dáš sem, tak dám 20 klickov. Nedal. Čiže Viktor vypadol. Toto sú tí mind games, kámo, toto sú tí mind games, vieš. Jurino. Dal. Čo musím dať? Pozrite toho, kako daj. FC ulica, napíše. FC ulica proste. Dám 20 klickov. Ó, pekne Jarino. Kašľaj chrbát. Rozťahujem sa tam jak Jurino. Veď za to. Môžeš ísť. Tu nemôžem. Diskvalifikované. Diskvalifikované. Jarino. Jarino, Výherca! Ani piču, apa. Výherca. Jarino. Yes. Výherca. Takže som vyhral. Ale čo je kámo? Čiže Viktor je brankár a prvý kope Mišiňo, potom Jurino a potom zase ja. Čiže ideš Mišiňo. Opa! Skoro. Je Jurino. O! A dal. Do riti. Do riti. No Jarino, jak sa cítiš pred týmto kopom? Cristiano Ronaldo v 90. minúte. Arde Cristiano! Gól, je to tam! Je to tam. Dobre. Dobre ty. Apa. Ide Mišiňo. Idem ja. Oh, fujte, apa. Ukáž? Mišino, pokiaľ dáš novinku doma, robím 20 klikov. A pokiaľ nedáš, si diskvalifikovaný. Nie. Ideš Miško. Ako sa cítiš pred týmto kopom? Musíš skórovať, alebo bude Opa, skóroval. Že Jurino.
Moc ľahký, moc easy, kámo. Musíš dať, kámo. Opa. Poď, Jurinko, čo je, jak zoslať? Oriti. No, teraz Jarino je pod tlakom. Pod miernym tlakom. Chlapci. Teraz Jarino dá gól. Tak musíte dať všetci povinne like. Gól! Takže všetci povinne like. Všetci povinne like, je to tam. Opa, Miško! Doriti. Miško je diskvalifikovaný. Mišiňo je vyhodený. Poď, Viktor. Kliky. Diskvalifikovaný. A Jurino tiež nedal. Ale on nevypadol. Jarino teraz ide. No poď, Viktor. Nedal. Čo spravíš? Čo spravíš? Čo spravíš? Do piči. Ja si chcem, ale... Apa, nedal! Čo ti dáva, Jurino? Takto si sa zhoršil. Takto si sa zhoršil. Takto si sa zhoršil. Aha, bitka. Bitka. A voľná brána. Bitka. Viktor prehral. Takedown, Jurino, takedown. Voľná brána. Pozerajte. Nedal. Kámo, mám tam ísť ja. Do piči. Daj to s ním do piči. On to rozhodol som. No poď, Jurino. Vážne ma to jebali. Vikino. Jebali. Nedal. Takže Jurino vyhral. Nie, tentokrát. Jaj, ešte Jarin. Sorry. Asi tak, poďme. No poď, Viktor. To musíš, apa. Nedal. Čo ti dáva? Jarino dal gól. Máme tu fanúšika Ronalda. Tam je Jarino. Poď, sem. Viktor, čo si dostal? To Viktor nechal. Totálne. To jak balón to nechal. Teraz Jarino dá sem. Sem dá Jari. Presne sem. Nedal sem. Jarino nedal a Jurino vyhráva toto kolo. Tu je winner. Jurino ide do brány. Ide. Viktor ide prvý, potom Mišino, potom ja. Headshot! Ale nemusel Viktor to dať. Nice shot. Yeah, I think. Epic. Fail. Bum. Doriti. Fail. Pardek. Messi. Nebol. Dorážka neplatí. Zatiaľ nikto nedal, ale nikto nevypadol, takže pohodička, chlapci. Všetci ešte on mal okrem mňa. Povedal. On to povedal. On to povedal. Do piči. Jarino, som v Briti. Mišino, spomen si, kto je tvoj idol. Jurino, povážam. Mišino, spomen si, kto je tvoj idol. Spomen si, kto je tvoj idol. Messi. Tak potom. No, lete. Je to tam. Teraz ja musím dať. Toto nebola silná. Tak toto nebola silná. Viktor dal tým pádom tiež silnú apa. Tak more, čo sa vyhovárame tam tej bráničke? Že Jurinko? Jarino ide?
A nedal, Jarino vypadáva prvé kolo. A epic fail. Jarino porazený. Toto je posledné. Toto bola moja posledná strela za toto video. Viktor, vieš, že ja to vydám. Vieš, že ja to vydám. Nemusím ani kopať. Miško, vyhraj to za mňa. Nemusím ani kopať. A ty teraz nemusíš. Ale chcem. Nedal. Takže ani ja nemusím, ale ja dám. Ja dám. Jo, kámo, mne tak. Epic fail. No, Viktor teraz dá, potom dáme ja. Potom Viktor nedá. To. Ja. Miško, to musíš dať. To vyhrám. Neymar. To za Neymar. Neymar vyhrá vždy. Ale Neymar je dobrý, kámo. Ja podporujem Neymara. Bol. Napíšte do komentárov, kto má rád Neymara. Alebo kto si myslí, že si. Ronaldo alebo Messi. Napíšte. Je to tam. Napíšte Ronaldo alebo Messi do komentára. Je to tam. Ide to podľa môjho scenára. Viktor dá, ja dám. Viktor nedá, ja dám. Kam to chceš? Teraz, keď Viktor nedá, tak Mišiňo hneď vyhral. Nedal! No Mišiňo Tu víťaza! sa stáva víťazom. Messi. Fajn. Takže ja som vyhral raz a Jurino myslím dvakrát. Áno. A Viktor raz. Takže oficiálnym víťazom sa stáva Jurino. Keď chcete ďalší part, odvetu, Aj, môže. takže zanechajte odber, bude určite. Napíšte do komentov, či chcete. Čauko. My sa budeme tešiť v ďalšom videu. Čo je môj?